Ja som Žanet a pomôžem ti, ako sa dostať o krok bližšie k založeniu hráčskeho účtu na našom online kasíne. V tomto videu si popíšeme, ako získať výpis z bankového účtu, ktorý je potrebný na overenie tvojho hráčskeho konta. Pripravili sme ti dva príklady bank, ktoré ti ukážu postup. V aplikáciách ostatných bank je postup obdobný. Na získanie výpisu z bankového účtu v aplikácii Tatra banky postupuj podľa následujúcich krokov. Otvor aplikáciu Tatra banka na svojom smartfóne. Prihlás sa do aplikácie. Po prihlásení sa dostaneš na úvodnú obrazovku s prehľadom tvojich účtov a produktov. Vyber účet, z ktorého chceš získať výpis. Klikni na názov alebo číslo účtu. V detaile účtu nájdeš možnosť Mesačný výpis. Klikni na ňu. Otvorí sa ti požadovaný výpis. Následne máš možnosť výpis stiahnuť ako PDF alebo odoslať na e-mail. Týmto spôsobom si môžeš jednoducho stiahnuť alebo poslať výpis z účtu. Ak máš problém, môžeš kontaktovať zákaznícku podporu Tatra banky. Na získanie výpisu z bankového účtu v aplikácii 365 banky postupuj podľa nasledujúcich krokov. Otvor aplikáciu 365 banka na svojom smartfóne. Prihlás sa do aplikácie. Po prihlásení sa dostaneš na úvodnú obrazovku s prehľadom tvojich účtov a produktov. Klikni na Menu a následne na Účet. V detaile účtu nájdeš možnosť Súvisiace a v nej klikni na Výpis z účtu. Otvorí sa ti menu, kde si vieš vybrať požadovaný výpis. Následne máš možnosť výpis stiahnuť ako PDF alebo odoslať na e-mail. Týmto spôsobom si môžeš jednoducho stiahnuť alebo poslať výpis z účtu. Ak máš problém, môžeš kontaktovať zákaznícku podporu 365 banky. Odoslané! Vidíme sa čoskoro!